V Žiari nad Hronom sa v sobotu 25. októbra uskutočnilo podujatie v netradičnom športe. Možno poprvýkrát v histórii sa v meste hral súťažný biliard. V Žiari nad Hronom sa v sobotu 25. októbra hralo stretnutie druhej ligy divízie Stred, v ktorom nastúpili domáci biliardisti proti Zvolenu. Cestujeme v podstate za hráčmi do Zvolena, Banskej Bystrice, Nových Zámkov tento rok a Topolčian. Taktiež sa hrajú domáce zápasy, samozrejme každý vo svojom klube alebo, ako by som to nazval, podniku. A keď sa odohrajú v podstate všetkých 9 zápasov, tak je v podstate koniec, z toho sa spraví v podstate konečný výsledok. V každom zúčastnenom tíme hrajú minimálne 3 hráči. Každý z týchto hráčov odohrá 3 zápasy, aby v podstate ten konečný výsledok všetkých týchto zápasov robil súčet 9. To znamená, že môže sa skončiť výsledok 5-4, 9-0, 6-3, 7-2. Záleží, ako sa darí určitému týmu. To by som už konkrétne vysvetlil, keby že sa sem príde nejaký záujemca spýtať, ktorý by chcel hrávať a ktorý by sa tomu chcel venovať. Celkový víťaz druhej ligy divízie Stred si zabezpečí účasť v prvej lige. Najvyššou slovenskou súťažou je však Extraliga. Tých hráčov je tam asi 25, ale to sú fakt úplne, že slovenská špička. Máme na Slovensku aj také SA, ako je napríklad, musím spomenúť, samozrejme Jakub Koniar, Jaroslav Pola, ktorí majú veľké úspechy na majstrovstvách Európy, napríklad vicemajster Jakub Koniar, Jaroslav Polach, ktorý tiež skončil veľmi dobre veľakrát na majstrovstvách Európy a na iných podujatiach. Myslím si, že keď človek trénuje a venuje sa tomu, baví ho to, tak sa v tom môže akože zlepšovať stále a stále. Aby to nebola len tá najnižšia krčmová činnosť, aby si to ľudia nemýlili proste s tým, že sem príde nejaký človek a len tak si ide zahrať rekreačne, dáme tomu pri pive, ale aby naozaj tomu venoval čas a aby proste sa zlepšoval. Týmto by som chcel vyzvať hlavne všetkých hráčov alebo zaujímavcov o túto hru, ktorí nehrajú súťažne, aby sa nejako zapojil do tejto činnosti a aby začali hrávať. Najlepšie je tunok, čo sa týka v Žiarskom, by som povedal možno okrese, tak tieto 2 stoly, čo tu vidíte pozadí, tak to sú v podstate asi najlepšie vôbec, čo sú. Každý sa môže zapojiť, hovorím. Ja som ochotný osobne, ak tak dávať nejaké hodiny, ja sám v tom nie som zase taký dobrý, ale som ochotný akože tráviť tu čas a není to v podstate len krčová forma biliardu. Je to, keď sa niekto vypracuje, môže hrávať majstrovstvá Slovenska, slovenský pohár a podobné súťaže. A bol by som rád, keby sa nájde čoraz viac ľudí, ktorí by o tento šport mali záujem. V zápase 9. kola 2. ligy Stred zvíťazili Žiarčania nad Zvolenom tesne 5-4. V 6-člennej tabulke sú na čele Nové Zámky B. Žiarčania sú 4. obod za 3. Zvolenom. V poradí hráčov je za prvým Novozámčanom Richardom Havlíkom, na 2. mieste hráč biliard klubu Žiarčan Žiar nad Hronom Martin Kiš.